zabalovám. To je ten kámen, keby si ho viděl. Čo robíš? Micka, podaj rýchlo chlebík. Kde je? V košiku. Švihni si ale. No. Máš? Dík. Podrž ho pod tou slaninkou, prosím tě. Ďakujeme, že si zapálil ten oheň. No a prosím ťa, to nič nie je. Že ono dôležité je dať dole papier, potom suchšie, tenšie konáre. To nie je takéto polen. Narezal si ich? Na čo? No lebo takto sa ti neprepečú. Celý život ich takto robím, nemici? Áno. Keď ich neprerežeš, tak sa na tým ohňom vnútri poriadne prehrejú. To máš ako zakrytý hrnec, chápeš? A hlavne ti z nich nevyteče masť. No, len aby. Stavíme sa, že budú prepečené a šťavnaté? Ale prosím ťa. Čo sa bojíš? Tak o čo? Ty sa radšej nestavuj. Takže sa bojíš. O 50 eur. Dobre. Dianka, podáš mi prosím ťa lopárik a nožík? Máš to v košíku. Ďakujem. Je to surové. Páči sa. Dík. Nechala vás to masťou. Bolno.